Čaute u dnešným videjku. Teraz natáčam Brawl Stars. Áno, a ja som tu s ním, som jeho gaming kamoška, takže môžeme ísť hrať. Áno. No. Ježiš, to je trio. Daj. Mám duo. No, MT Toxic sa rozhodol, že si zresetuje účet a že začne nový začiatok na svojom účte, tak dúfam, že bude mať veľa odoberateľov, takže to dúfam aj ja, že sa A hlavne aj lajky a komentáre dávajte. Áno, Hej. dobre. Tak ideme prvú hru, dúfam, že sa to nepokazí, lebo ja mám Aliho na dosť trofejkách a on má Colta na prestíž, takže dúfam, že nám to nedá takých veľmi silných, lebo aj profesionálom sa stane, že prehráme. Ale... A potom vám ukážem aj klub. Náš. Každému dám seniora a kto so mnou vyhraje ďalšie 1v1, mu dám viceprezidenta. A druhá vec. Ty si zomrela. Ten Bull je silák, ale Edgar ho dal. Čo som chcel povedať? Že videjko musíme zakončiť jasne, že vínom. Inak proste nie. Emberko. No nič. Ja si dám asi na ďalšiu hru Emberku, bo to láka. Ty vieš za ňu hrať, takže... Takže viem, ale chápeš, keď sa daje ktorý s veľa trofejkami, Chápem. môžete kľudne písať do otázky do komentárov na MT Toxic. Dávam do Pupixku môj kanál. OK. Choď rýchlo, jej! Pohoda. A ja utekám. No utekaj, bo Emberka ide po tebe. Ja som neviem. Ty si sa spalila! Nice, a utekaj. Okamžite. Idem. Rank 3 je v pohode. U teba. Ja ne. Mám za chvíľku silver. Nice. Počkajte, to zle mám nastavené. Hej. Tak, možno na ďalšom videjku urobím možno sériu z Brawl Stars. Pušovať budeš? A... Na prestíže? Áno. Najprv asi na Ames. Na ňu mám najviac. Potom Edgar pôjde. Potom Tara. Asi. Hej. Lebo Colt už je. Lebo Colt už je. Mám si dať tú Emberku? No daj si, hej. Tak. No daj ready. OK. Ešte tak, ten tu o tom asi nevie, MT Toxic. Ale videá môžu mať pre začiatočníkov, proste môžu mať iba 10 minút maximálne, hej. Takže musíme to, budú robiť na viac partov, alebo robíme iba jedno videjko, hej. Alebo ja sám proste pôjdem solička a vyhrajem. No, hej. On bude možno totiť potom piešku do domu. A ja mu potom budem strihať videjka, bo to by nevedel neho strihať. Lebo ja som amatér. Si amatér, ale... Edgar. No nevadí. Minus jednou, že ja mám. No, ja mám druhýkrát po sebe. No, Ja musím, no a ukážeme vám klub. áno, toto je zemiakový Zmiakový gang.
Je to od 1200 trofejí, takže skoro pre každého z vás, hej. Sú tu zatiaľ iba 4, takže tak. Toto tu som ja, toto tu je MT Toxic a toto tu je tiež MT Toxic. Áno, nepýtajte sa, prečo sa volám, že Vajco. Sme tu robili prank na našu kamošku, na ňu. Takže ju si tiež môžete pridať, keď chcete. Ona nám tu určite A príde. keď chcete ma pridať, tu mám, hej, toto. Alebo idečko. QR kód. Alebo tu QR máte, si kód. môžete. Môžete si zastaviť a oskenovať. Áno. Dobre. Takže teraz by som išla asi, že zahrať ďalšie kolo. Ja si dám asi, že Bibinu. Daj si. Mám si dať? Za ňu viem hrať. Hej, ju si daj. OK. Dačo toľko kašlem. Asi preto, že Ja som to buglo. Nadia pomniť. OK. Utekaj. Ona už ani nevie, že som. Že existuješ. Tu ideme. Dobre, zabil som Nadžiu. Je tu ďalšia bibina. Double kill. Matias. Mente toxic. No, dobre. Dobre, utekáme. Skoro ma zabil Dynamite. A keby ste sa pýtali, no tak tieto videá sú že family friendly, hej, takže nedáva sa tu ani. Ja som použil toto ultimu, či jak sa to volá, neviem. A ma zabili. OK, už je tu iba ten Dynamite. On ma zmrazil. Dobre, som tu. Rýchle ber boxy a rýchle choď po ňom. To už môžeš tak nechať asi. Že ideme si povin. No to potom nie. 1 sekunda. Nevadí. Koľko Akože, natáčame? 7. Dobre, ešte 3 minútky. akože v Brawl Starsu akože druhé miesto sa berie akože za win. Vidíte? Môžeme ísť My to knockouty. No. Potom. Akého bravlera si mám dať? Mi daj, akého daj. Neviem. Hej, Za koho vieš hrať? mi daj. Že by Spike. Možný tu má. Aj z Hypercharge. Neviem, za ňu hrať. Ja som omyl. Som myslel, že... Budeš healovať. No, aspoň dačo. Aspoň na dačo. A dávaš na toto. On je na profil. No. Zoberieme toto kolo a asi už budeme končiť tento part. Možno to bude mať viac. A môžete si všimnúť, že je teraz nové intro. Nechceš ma vyhealovať? Je teraz nové intro. Si mohli všimnúť na začiatku videjka? Leon. No tak to sme prehrali. Healuj ma. No Tak oni si zobrali na diaľku a to je problém. Teď aspoň budem healovať. Aspoň dačo. Zaber ma. Ježiši. Ja to idem risknúť. Lebo risk je zisk. Áno. Nemôže toto. Utekaj. Mendina má málo životov, ale ty tiež. No, lebo si ma nehealovala. Lebo som zomrela. No nič, ešte to ukončíme. Dáme asi na Že by som si dala Messi. ňu. Tu máte idečko. Stopnite si to a dajte si ju za frenda, keď chcete. Keď tak choďte do nášho klubu.
Áno, to je môj klub, takže fakt Zemiakový každému dám gang. seniora. Ak to bude chcieť, no tak mu kľudne potom dám. No, kto so mnou vyhrá 1v1, dávam viceprezidenta. Kto buď s ňou alebo so mnou vyhraje 1v1, tá dostane najprv seniora. No, áno. A potom, keď vyhráte 1v1 tiež za kým z nás, no tak dostanete viceprezidenta, ale prezidenta nedávam. Ani on. Raz to zle dopadlo. Dobre, to už budem Som ho musela končiť, kicknúť. bo to už bude, že 11 minút. Áno, tak zatiaľ čaute. Čau.